Čaute všetci, vítam vás pri sledovaní ďalšieho dielu z mojej série Mestá sveta a dnes sa pozrieme do Atén, ale predtým, ako vám ich náš vyslaný redaktor poukazuje, určite nezaškodí, keď vám niečo veľmi stručne o tomto meste poviem. To len aby ste boli troška múdrejší a neboli takí osprostení. Takže Atény sa nachádzajú v Grécku a dokonca sú aj hlavné mesto. Ale nebolo tomu tak vždy. Hlavným mestom sa stali až v roku 1834, predtým to bolo nemenej zaujímavé Nafplio na Peloponéskom poloostrove. V tom čase mali Atény len 5000 obyvateľov. Dnes tu žije okolo 3 miliónov ľudí a až 40% obyvateľstva celého Grécka žije v tomto meste a na jeho predmestiach. Počas sezóny je tam viac turistov ako domácich. Atény s vyše 3400-ročnou históriou patria medzi najstaršie mestá na svete. Konali sa tu aj prvé olympijské hry v roku 1896 za účasti 14 krajín. No a čo sa týka počasia, ak sa chcete vyhriať, určite nechoďte do Atén v januári ako ja, lebo sa vám kľudne môže stať, že vystihnete práve tie 2 dni v roku, keď vám bude pršať, fúkať silný vietor a teplota bude okolo nuly. Počas roka tu teploty neklesajú pod 15 stupňov. V lete je samozrejme slnečno a veľmi teplo. V Aténach je priemerne 200 slnečných dní v roku. Slávne aténske osobnosti sú najmä z obdobia antiky. Kto by už nepoznal slávnych filozofov ako Aristoteles alebo Sokrates. A z novších dejín je to španielská kráľovná Žofia Grécka alebo tenista Stefanos Tsitsipas. Tak a to bolo také celkové zhrnutie na začiatok. Po videu vám ešte poviem nejaké praktické rady, moje pocity a celkové hodnotenie tohto mesta. No ale teraz už nechajme robiť nášho vyslaného redaktora svoju prácu v teréne. Palino, ideš! No čaute všetci, vítajte v Aténach. Som veľmi rád, že vás môžem povodiť týmto starovekým mestom a ukázať vám všetko, čo tu musíte vidieť. Atény sú veľké mesto a aby som to všetko za tie 2 dni postíhal, tak na to si zoberiem na pomoc starý dobrý teleportačný kameň. Nech sa v Aténach prechádzate kdekoľvek, vaše oči sa určite neubránia pohľadu na Akropolu. Slovo Akropola pochádza z gréckeho akron, čo znamená vyvýšený, a polis, čo znamená mesto, čiže vyvýšené mesto. Najznámejšia Akropola je samozrejme táto v Aténach, ale Gréci tak hovoria aj iným lokalitám. Pôvodný účel Akropoly bol obranný, keďže mali perfektný výhľad a videli všetko, kde sa aký nepriateľ šuchne. No ale neskôr tam postavili chrámy, no a Akropolis dostal takú posvetnú atmosféru s odkazom na grécku mytológiu. No a najslávnejší, najdrahší a symbol luxusu v tej dobe bol chrám Partenón, ktorý bol zasvetený bohyni múdrosti, spravodlivosti a umenia a vy už určite viete, ktorá to bola. No áno, bola to Aténa a podľa nej sa potom pomenovalo aj celé mesto. Stavba Partenónu, ako aj celého Akropolisu, trvala nejakých 50 rokov a hovoríme tu o 5. storočí pred našim letopočtom, čiže 2500 rokov dozadu. Celá Akropola je vo výške 150 metrov nad morom. Toto je Odeon Herodes Attika, divadlo, ktoré dal v roku 161 postaviť miestny politik Herodes Atticus pre svoju ženu. Asi poslúchala. Časom bolo zničené a rozpadlo sa, ale v roku 1950 sa začala masívna rekonštrukcia a po 10 rokoch sa im podarilo obnoviť divadlo takmer do pôvodnej podoby. A vďaka tomu sa využíva dodnes na rôzne koncerty a festivaly. Divadlo má kapacitu 5000 divákov.
teraz plný umelej inteligencie a ja vám teraz ukážem, ako taká umelá inteligencia môže pomôcť turistovi, ako som ja. Takže pozrite na to. Dáme jej aj oči. Áno, vidím. Čo zaujímavé tu je? No ahoj, som na Akropole v Aténach a potreboval by som vedieť, že čo je toto za budovu. To je Erechtheon, starobilý chrám na Akropole, zasvetený Aténe a Poseidonovi. Je známy svojimi kariatidami, sochami žien, ktoré slúžia ako stĺpy. Krásna stavba. Ďakujem. Rada sa stalo. Ak potrebuješ ešte niečo, kľudne sa spýtaj. Uži si prehliadku. Díky. Najvyššie miesto v Aténach je Lycabettus Hill, na ktorý vedie aj lanovka, na ktorú stojí 9 eur jednosmerný a 12 eur obojsmerný lístok. Tešil som sa aj na výhľady z lanovky, ale keďže je táto lanovka v šachte, tak som 10 minút nevidel kompletne nič. No tak stadiaľ to je naozaj parádny výhľad. Tam vidíme Akropolu. Pekné hory okolo. A tiež nesmiete zabudnúť navštíviť starovekú Agoru. Toto miesto bolo kedysi spoločenské centrum Atén, bolo tu divadlo, tržnice, konali sa tu súdy a riešili sa politické a vojenské veci štátu. Dokonca tu býval a učil aj slávny filozof Sokrates a jeho žiak Platón. Toto miesto malo zásadný vplyv na vznik západnej civilizácie. Dnes je to už len rozsiahla archeologická oblasť a ťažko si môžeme aj predstaviť, ako toto námestie vyzeralo za čias jeho najväčšej slávy. Súčasťou Agory je aj Hefajstov chrám a ak by ste úplnou náhodou nevedeli, že kto to bol Hefajstos, tak Hefajstos bol boh ohňa, kováctva a remesiel, ktorý vyrábal zbrane a zbroje pre bohov. Hefajstos vyrobil veľa slávnych predmetov, napríklad Zeusov blesk, Poseidonov trojzubec či Achilleovú nesmrteľnú zbroj. Bol to taký majster, že jeho diela mali niekedy aj magické vlastnosti. A tam je Hefajstos.
Atény majú more pomerne ďaleko od centra mesta, ale za nejakých 40 minút sa tam dostanete metrom a električkou. To, kde som teraz, sa volá Edem, aj keď viem, že v januári to nie je také, ale predsa len budete mať aspoň nejaký taký pojem, ako to tu vyzerá na pláži. Tak sa na to pozrime. Sú tu samé kamene a je tu bordel na plaveniny, no neviem. Na dovolenku by som sem asi nešiel. Cez leto by to bolo asi pivo, no ale teraz cez zimu som rád, že si dám latte za 5 € na pláži. Tu priamo pod Akropolou sa nachádza že vraj jedna z najkrajších častí Atén, Anafiotika, s malebnými malinkými domčekami, s úzkými uličkami, do ktorých sa ledva zmestíte. Aha, nejaký návštevník tu na. Čau, cica. Čauko. Tu sa ani nezmestím. Ďalšia časť, ktorú sa podľa všetkých oplatí navštíviť, je Plaka. Mala by to byť pekná historická časť mesta, tak sa na ňu poďme pozrieť. Toto je Hadriánov oblúk, ktorý bol postavený v roku 132 rímskym cisárom Hadriánom, milovníkom gréckej kultúry, ako brána predeľujúca staré grécke mesto a novovystavané rímske. Zároveň je to aj akoby vstup do National Gardens, čiže národných záhrad. Znie to síce pekne, ale je to len takýto obyčajný mestský parčík.
to je cesta k môjmu ubytovaniu, na ktorej ma zaujali tieto kolajnice. Takže kedysi tu asi jazdili električky, ale potom tu vysadili stromy, ktoré sa im takto vyhli do trate, tak museli prestať. No a ešte jedna zaujímavosť. Atény boli pomenované podľa patronky mesta bohyne Atény. To už vieme. Ale málo kto vie, že Aténa superila o patronstvo s Poseidonom. Podľa legendy dala Aténa ľuďom olivovník a Poseidon vodu. Voda bola samozrejme pre ľudí dôležitejšia, ale bola slaná, nedala sa piť a ani ňou zalievať. A tak sa veľmi tesne rozhodli pre Aténu. Ale keby sa rozhodli pre Poseidona, tak by sa dnes Atény volali Poseidon. V Aténach som bol 3 noci a našiel som si tam najlacnejšie ubytovanie kúsok od Akropoly za necelých 100 € na 3 noci. Apartman nebol bohvie čo, bol to taký klasický byt v meste a bola v ňom zima. Ale cez sezónu to nie je nevýhoda, možno je to aj výhoda, no ale keď tam bolo okolo nuly, tak tá klimatizácia to nestíhala vyhriať. Jedine v izbe bolo ako tak a tak som bol celý čas v izbe a vychádzal som naozaj len nutne. Nešla mi ani teplá voda, majiteľ mi napísal, že si musím zapnúť istič, ale aj tak sa hneď vypínala a keď som potom pozrel bližšie, tak som uvidel také malé koliečko, ktorým sa tam nastavoval čas a to bolo nastavené na 5 minút. Tak som ho otočil naplno a problém bol vyriešený, ale myslím, že toto má riešiť majiteľ. A čo sa týka cien, kúsok od bytu som mal supermarket, v ktorom sa dalo výborne nakúpiť. Jablčka za 99. Goldu za 2 €. Ďalej tuniak za 3,50. A moje raňajky potom vyzerali nejako takto. Pár metrov som mal aj reštauráciu a čo sa týka gastronómie, tak so mnou je nuda, pretože ja zjem iba kura, ale aj to sa dá urobiť na niekoľko spôsobov a keď som si objednal suvlaky, tak som bol zvedavý, že čo mi vlastne prinesú. A bol to takýto kurací špís za takúto kuraciu cenu. Ceny v reštikách sú tam viac menej všade podobné. Zima v aténskych reštauráciách nie je žiaden problém ani vonku, pretože keď si sadnete na terasu, príde obsluha a prinesie vám takýto plynový ohrievač. Atény by sa dali kľudne nazvať aj mesto mačiek, boli naozaj všade, na každom kroku, navyše boli zvyknuté na ľudí, neboja sa a ak si musíte každú mačku chytiť a pohľadkať, tak do Atén ani nechoďte, lebo nebudete robiť nič iné. No Aténčania pravdepodobne nemajú problém s myšami.
Ak by vás Atény omrzeli a chceli by ste ísť niekde na jednodňový výlet, určite do známeho mesta Delphi, ktoré je celé zapísané v svetovom dedičstve UNESCO, alebo do o trošku vzdialenejšej Meteory. No a na záver celkové hodnotenie. Ja som sa do Atén veľmi tešil, no nakoniec som bol sklamaný. To mesto je chaos, všade sú grafity a nie je tam nič také ako súvislé historické centrum. Mne to pripadalo, ako by Akropola bola uprostred Petržalky. Atény som navštívil v januári, aby som sa vyhol davu turistov, keďže sú Atény jedným z najnavštevovanejších miest na svete a aj tak už tam bolo veľa ľudí, ani si nechcem predstaviť, ako to tam vyzerá cez sezónu. Aj na Akropolu som musel ísť dvakrát, pretože prvýkrát som bol v sobotu ráno, prvý vstup je o 8, ja som prišiel o 10 a čakali ma tam už davy ľudí. Tak ma to vyrušovalo, že som odtiaľ išiel preč a prišiel som radšej na budúci deň v nedeľu ráno, hneď na prvý vstup. Aj tak tam už bolo okolo 50 ľudí, no ale to je už úplne v pohode. A keď som odchádzal, tak som sa posťažoval Ujovi na bráne, že som bol šokovaný, koľko ľudí tam je teraz v januári. A on sa len usmial a povedal mi, že to je nič, že cez sezónu tam máme vyše 20 000 ľudí denne. No a priemerne navštíví Akropolu 3 milióny ľudí ročne. Takže keď tam prídete, určite na prvý vstup. Ale ak máte napríklad 7-dňovú dovolenku, tak ju určite nechoďte stráviť do Atén. Možno len tak na 2 dní a potom šup ho na Korfu alebo nejaký iný grécky ostrov. Podľa mňa sa do Atén neoplatí ísť a mne teda raz v Aténach úplne stačilo. Najlepšie každý spraví, keď si pozrie toto moje video a šup ho na Korfu aj bez Atén. V takej Malage som bol napríklad už 3-krát, ale nebránil by som sa ani 4. Určite som vás nechcel odradiť, ale chcem vám len šplechnúť do tváre pravdu, aké dojmy na mňa toto mesto zanechalo. A toto mesto na mňa nezanechalo dojmy, ktoré sú dojemné. Toto je samozrejme len môj názor, vám sa v Aténach môže páčiť. Keď ste boli v Aténach, tak mi napíšte. No a to je už na dnes všetko. Dúfam, že sa vám to páčilo, majte sa dobre a uvidíme sa niekedy na budúce. Hasta la vista.